Zdravím vás. Chodím hlavne cvičiť kvôli pocitu, kvôli atmosfére, ktorá tu je, kvôli zdraviu. Keďže som tanečník, musím aj veľa strečovať preto, aby som bol stále pružný, aby som nebol úplne tvrdý. No a moje svaly mi chránia moje kĺby, moje zdravie. Mám to rád, keď si zacvičím aj s činkami, je to úplne iný pohyb. Samozrejme, toto štúdio ponúka o mnoho viac, to znamená, že môžem tu relaxovať či v saune, v bazéne, výrivke, môžem ísť na rôzne iné fitness a tanečné hodiny, ktoré ponúka toto štúdio. Takže toto štúdio je pre mňa inšpirácia, toto štúdio je pre mňa zdravie a toto štúdio je životný štýl. Ja životný štýl žijem a preto to dnes dám.